Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v hoteli X Bionic v Šamoríne. Momentálne sa tu koná akcia, ktorú organizuje Maslen Fitness. Akcia sa volá Do formy. A vedľa vám, z seba mám dvoch veľmi šarmantných gentlemanov. Toto konkrétne je prvý tréner kulturistov v Československu, Alexander Bačínsky. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie k tomuto interviu. A my ďakujeme za to, že ste nám poskytli rozhovor. A ja sa chcem opýtať, aký vidíte zásadný rozdiel medzi kulturistikou 30-40 rokov dozadu a teraz? Tak vidím zásadný rozdiel veľmi podstatný. Pravdu povediac, to, čo sme my robili, to bola kulturistika, by sa dala tak povedať, čestná, zdravá a snáď aj naivná. To, čo sa z tejto kulturistiky vyvinulo len v rámci kulturistiky, a poprvé, ja osobne neuznávam názov kulturistika, používam názov bodybuilding, čo sa z bodybuildingu vyvinulo za posledných 10 ročí. To je to, čo sa mi na tom neveľmi pozdáva. A hrozne ma teší, že sa v rámci tohoto vývinu bodybuildingu vytvorili a tvoria nové formy, ktoré sú zdravšie, ktoré sú prístupnejšie, ktoré sú masovejšie a ktoré môžu poskytnúť mladým ľuďom a aj starším ľuďom viacej potešenia. To je napríklad fitness. Skutočne fitness sa vyvinul z metodiky bodybuildingu, lebo metodika bodybuildingu to je fantastický pozitívny prínos pre vývin športu všeobecne vo svete. To bolo od 50. rokov a 60. rokov, to bol nástup a čo sa z toho vyvinulo, je úžasné. Že ja osobne som považovaný za kacíra, že som to niekedy zakladal a dneska na to mám odlišné názory. Som taký, by som povedal, som taký Jan Hus v kulturistike alebo bodybuildingu. To znamená, mám svoj názor na to, že dnes v fickovej súťaži bodybuildingu 1,75 m vysoký chlap alebo 1,80 m vysoký chlap vláči na sebe 120-125 kg masy, chudák srdce. No, tak asi taký je môj názor. Ale vrátim sa ku tomu vývinu a tým odnožiam, ktoré sa tvoria. Fitness považujem dneska za jednu veľmi dobrú a rozumnú formu. Ináč, fitness môže byť šakový, lebo ja som asi pred 15 rokami napísal do Muscle a Fitness článok, kde rozoberám, ktoré možnosti fitness všetky ponúka. A v tomto je aj, to len nevedem celé menovať, aj také niečo ako reha fitness a zdravotný fitness. To znamená, metodika fitnessu sa môže a má použiť v rehabilitácii, respektíve v prevencii pohybových ochorení, aj kardiovaskulárnych ochorení, ale len toľko, to by bolo príliš veľa, už ďalej sa rozhovárať o tom nejdem. Máme kategórie, nové kategórie, relatívne nové kategórie, bikini fitness a men's physique, neviem, sledujete to? Nie, pravdu povediac nie. Blíži sa to viac menej k tým naturálnym tvarom u mužov, veľmi útlý pás, široký chrbát, takisto u báb, útlý pás, mierne vyšportovaná postava. Čo na to vravíte? Patrí to do bodybuildingu a do fitnessa, alebo nie? No, patrí určite. Určite patrí do bodybuildingu. To je jedna z variant, jedna z možných variant, určite. Lenže ja už som vám to naznačil, že ja súťažný bodybuilding v žiadnej forme už nesledujem. Ani domáce súťaže, ani vrcholové súťaže, ani naturále, denaturále a všetko toto okolo toho. To ma už natoľko nebaví. Mám dosť z toho fitnessu, čo pozitívne uplatniť v každodennom živote. My o pánovi Bačínskom niečo vieme. V roku 1972 v Essene ste rozhodovali na Olympii, je to tak? Áno, som rozhodoval Mr. Olympia. Hej, a
to bolo v 72. roku, to boli súčasne majstrovstvá Európy v bodybuildingu, bol tam zo mnou pretekár Cleary, ktorý skončil 7. vo svojej výškovej kategórii, to bolo tiež celkom pekný úspech. No a potom si ma pán Vider vybral za jedného z rozhodcov, tak som tam rozhodoval a rozhodoval som tam také veličiny ako Arnold Schwarzenegger a Sergio Oliva, ktorý už je medzičasom mŕtvý. Frank Zane, to je žijúci idol bodybuildingu, ktorého budem stále dávať do porovnania ako človeka, ktorý sledoval bodybuildingu estetiku a eleganciu. No ale to ostatné, tu je od elegancie tak ďaleko, jak Košice od Aliašky. Koľko rokov ste trénovali a čo ste robili potom, keď ste dotrénovali? Ako myslíte, že ja osobne, či som trénoval? Trénovali ste kulturistov, čiže ako dlho ste sa tomu venovali? Aj sám som trénoval, tak sa k tomu dostalo. Ináč ja som pôvodne bývalý basketbalista. Ja som hrával za Košice druhú ligu aj prvú ligu a potom po mnohých zraneniach som prešiel na silový šport a stal som sa jedným z promotorov bodybuildingu. Sám som trénoval tých takých istých, by sa dalo povedať, podmienkách ako všetci pretekári v tých časoch, keď som mal cez 25 a 30 a tak. Ale potom som sa venoval, ale pritom na 80% som sa venoval funkcionárčeniu a trénerstvu. No, tak sme mali pekné výsledky, no a tie výsledky sú známe. To bolo stredisko v Košiciach, ale hlavné stredisko bolo v Bratislave, ktoré bolo vedené inžinierom Višným. No, tí išli zase inou cestou, tí začali pred nami o nejaké 2-3 roky skôr. Ale nakoniec sa to spojilo a vytvorilo sa v rámci Československa jedno veľmi silné slovenské bodybuildingové zázemie. No, tak toto asi vyzeralo. Musím odkašľať. A sám som sa stal v roku 1970 trénerom Národného družstva Československa. Bol som na niekoľkých podujatiach. Bol som v 71. roku v Belehrade, v 72. roku v Esene. Rovnako už pomaly pletiem tie roky. Každopádne mal som možnosť, stretol som sa 5-krát s Arnoldom Schwarzeneggerom, naposledy v Montreale v 76. roku. Tak asi toľko k tomu, viacej už dodávať nemám. Ďakujem. Chcela by som vedieť, keby ste mohli niečo odkázať mladým ľuďom, ktorí možno ani nechcú súťažiť, len chcú jednoducho pracovať na svojej postave a chcú sa tak nejak fyzicky dostať nejak vyššie. Vy ako skúsený človek, ako niekoľkoročný tréner kulturistov, čo by ste im odkázali? Aby to robili, aby cvičili, ale aby zobrali rozum do hrsti, aby prijali tie dobré rady, ktoré im my budeme dávať. Lebo tie dobré rady, ktoré my máme a ktoré my teraz vieme, to sú vlastne naše chyby, na ktorých sme sa my učili. Nám nemal kto poradiť. Ani pánu Višnému, priateľovi Ďurovi, nemal kto poradiť, radil si sám. Máš šťastie, lebo ako tak z toho sa vylízal až do tých rokov. Ja som mal menej šťastia v tom zmysle, že odpovedajúc môjmu veku sa to prejavilo ako bumerang a po 75 rokoch mi odišli 4 kĺby. No, takže vďaka, to vám poviem, 100% vďaka hlúpym tréningovým spôsobom, ktoré som vykonával aj ja osobne. Ďakujeme veľmi pekne. Bol to veľmi pekný rozhovor a ja si myslím, že to mladým športovcom dnes aj niečo priniesie, tak teda dúfam. Takže ďakujeme za celý East Labs, že ste si na nás našli čas. Veľmi radi. Strašne ma to tešilo. Môžem odkašľať? Pardon. Veľmi ma tešilo, považujem to za česť, že ste si našli čas pre mňa a pre nás. A čo ma teší, dve krásne Košičanky to so mnou robili, takže všetko najlepšie vám v živote želám. Ďakujeme ešte raz, majte sa pekne. Toto bol Alexander Bačinský, ja som Saskia Cakoci, za kameru je Gabriela Juraševská, za tým East Labs. Čaute.